Dobre, ďakujem. Dúfam, že ma aj počuť. A ja by som najskôr chcel povedať, že som teraz ešte stále tak trochu emočne otrasený tým, čo som tu počul počas tej panelovej diskusie, pretože ako psychológ, ktorý som riešil rizikové správanie, tak som zažil ľudí, ktorí si zažili pomerne nechutnú šikanu, zažili si rôzne násilie, zažili si rôzne kriminálne veci, zažili si znásilnenie a tieto veci neboli odsúdené. A potom tu stretneme vlastne ľudí, ktorí v podstate za botaniku im bola odinštalovaná dôvera v štát, bola im odinštalovaná dôvera v spravodlivosť a celkovo sa ma to tak akoby dotklo, keď som počúval tie príbehy, keď to bolo srdcervúce, takže som najskôr rozprával, že som taký jemne emočne z toho vyčíhaný a asi tomu ani ten 5-hodinový spánok nepomohol. To, čo budem teraz hovoriť je, ja som premýšľal, že či dám niečo o harm reduction, ale keď som pozeral ten program, tak všetko tam je vlastne o harm reduction, tak som sa rozhodol zamerať skôr na výsledky môjho výskumu, ktorý som prezentoval aj v karentovaných publikáciách, napríklad International Journal of Drug Policy alebo v československej psychológii a pokúsil by som sa priniesť nejaké empirické dáta o tom, ako slovenská psychedelická subkultúra na Slovensku funguje, ako je nazerané na zmene stavy vedomia, pretože na Slovensku je to žiaľ stále také celkom predsudkové a stereotypizované, že ľudia užívajúci drogy, tak pravdepodobne, čo si menia vedomie, tak keď si niečo dajú, tak asi budú agresívni, asi budú niekomu ubližovať, tam budú mačičkám odsekávať hlavy alebo proste znásilňovať ľudí. Jednoducho žijeme v konzervatívnej spoločnosti, v konzervatívnej kultúre, to je v poriadku, ja ako liberál s tým nemám problém, len žiaľ, niektorí bežní ľudia si myslia o užívateľoch drog, že to sú vlastne chodiace bytosti ukájané sa v slasti, ktoré iba škodia spoločnosti. No ja by som na týchto dátach postupne ukázal, že to nemusí byť úplne pravda a preto teda pomaličky prejdeme k meritu veci. Treba si uvedomiť, že keď sa rozprávame o drogovej problematike a o zmenných stavoch vedomia, tak si treba uvedomiť, že ľudia si odpradávna obhacujú svoju stravu o látky meniace vedomie, a to naprieč kontinentami, dejinami a rôznymi kultúrami. Je mnoho výskumov, ktoré dokladajú, že naši predkovia kdekade po svete konzumovali rôzne molekuly, ktoré sa nachádzali v prírodných látkach a menili si tým svoju psychiku. Pričom to užívanie pretrváva doteraz, ako naznačujú dáta Európskeho monitorovacieho centra pre drogy a drogové závislosti. No, to samozrejme znamená, že drogy tu boli, sú a rozvojom chémie, farmácia, globalizácie tu zrejme a naďalej budú. Takže tá taktika, že si predtým zatvárame oči, zatvárame si uši a ústa, tak to možno nie je úplne najlepšia taktika. Tu sú príklady, kebyže mi to ide kliknúť. Nejde. Aha, tu sú rôzne príklady, aké príroda ponúka psychotropné látky, preto sa nemôžno čudovať, že rôzne po planéte ľudia skúšali, experimentovali a postupne sa to v čase vyvíjalo, pričom tieto národy užívali rôzne látky po tie tisícročia a oni ich neužívali tak hedonisticky, ako sa užívajú dnes, že je piatok, sobota, tak sa idú ľudia roztrieskať, ale užívali ich skôr v takých základných rámcoch sakrálneho, rituálneho a terapeutického kontextu. Užívali ich pri prechodových rituáloch, keď sa z chlapca stával muž, keď dievča dostalo menštruáciu, alebo keď sa narodilo dieťa, niekto do kmeňa, keď prišiel. Jednoducho užívali látky nie kvôli hedonistickým dôvodom, ale užívali látky kvôli akejsi sociálnej kohézii a spevnenia svojich väzieb v svojej komunite a svojej subkultúre. Takže to je rozdiel v porovnaní s minulosťou, kde dneska je to viacej o hedonizme, kedysi to bolo skôr o nejakom rituálnom navnímávaní, čo sa deje v danej kultúre a kedy sa akoby obohacovali cez socializáciu. Vyzeralo to kedysi rôzne, nebolo to iba o hedonizme. Naprieč rôznymi kultúrami to užívanie látok má rôzne rituálne podoby, napríklad Saturnálie. No a dostávame sa do dnešnej doby, kde aj ja som si bol nedávno načapovať legálny stimulant, ktorý ma prebral z toho 5-hodinového spánku a určite ste to zažili, kde rôzne tetičky na úradoch 50-ročné mal taký ten ranný rituálik, že tie rituály už nie sú až tak ceremoniálne, ale tak bez tej kávičky si to ťažko vedia predstaviť. A kebyže rôznym osobám, mojej mame, ktorá denne pije 3 kávy, by ste jej zobrali tú kávu, tak garantujem vám, že aj tam by boli abstinenčné syndromy. Na zdravie, je to pravda. Takže jednoducho tie zmeny stavy vedomia sa dejú aj legálnymi molekulami, aj nelegálnymi molekulami, rôzne sa ritualizujú. Tá kávička je dobrý príklad a je to príklad legálnych stimulantov.
Samozrejme, máme tu aj iné molekuly, ktoré sú legálne a tam je dosť silný sociálny tlak. Keď sa nad tým zamyslíte, neexistuje sociálny rituál, nejaký medzník, kde by nebola ponuka alkoholu. Či už sú to svadby, narodeniny, kár, stúžková, oslava hocičoho, vždy je tam ponúkaný alkohol ako nejaký sociálny lubrigant, kedy sa ľudia namažú a potom proste interagujú ľahšie. Jednoducho zmene stavy vedomia tu boli, sú a budú a treba pri drogovej problematike nad tým premýšľať, že ľudská psychika sa často vystavuje tomu, že si cez rôzne molekuly obohacuje svoju skúsenosť. Či už cestou kávou, aby si nabudili pozornosť, ako by také nakopovátka, alebo cez rôzne sedatívne molekuly, aby si utlmili či už nejakú bolesť fyzickú, emočnú a tak ďalej. Tie podoby alkoholu sú rôzne. Na Slovensku podľa ministerstva spravodlivosti a ministerstva vnútra podľa štatistík 20% trestných činov sa udialo pod vplyvom alkoholu, ale ja by som dal do popredia aj iný druh závislosti na pozornosti a na sociálnych sieťach, kde tu akoby pomerne vo veľkom sa až tak nediskutuje, že čo to všetko dokáže robiť s mladou, vyvíjajúcou sa psychikou. 14-ročné deti, ktoré sú závislé na Instagramu, kde sa neustále porovnávajú medzi sebou. Hovorí to niečo o sebavalidizácii vlastnej sebahodnoty a čo to môže napáchať so psychikou, keď už od detstva sú huknutí, teda namotaní na rôzne sociálne siete. Jednoducho, že aby sme nepremýšľali nad závislosťou, že iba drogy fuj, ale tie molekuly sa tu nachádzajú rôzne, niektoré legálne, niektoré nelegálne a závislostné správanie môže mať rôzne podoby, adiktívne správanie. No ale prejdeme teda k meritu veci. Rozdelenie drog sa delí rôzne, moje obľúbené je od klinickej adiktológie, od Kalinu, kde oni to rozdeľujú na tlmiace látky, v podstate také obľúbovátka, kde sa v podstate človek môže upokojiť, znížiť napätie, ale pri väčších množstvách môže dojsť zástave životných funkcií. Legálny príklad je alkohol, inak je to napríklad heroín. Pri psychomotorických stimulantoch to sú v podstate také nakopovátka, kde vás zbavujú únavy, aktivujú motoriku, rýchlu myšlienkové tempo, napríklad kofeín alebo z tých nelegálnych amfetamín. No a my sa budeme dneska rozprávať hlavne o tých halucinogénoch a o psychedelikách, ktoré sú zaramcované, že dokážu vyvolať rôzne zmeny vnímania a vedomia, či už od zostrenia až po stavy podobné schizofrénii. No a prečo práve psychedelika? No to bude tým, že nastáva vo svete, vo vedeckých štúdiách, keď si otvoríte indexované databázy Web of Science alebo Scopus, tak tam je mnoho karentovaných publikácií o tom, aké majú psychedelika potenciály. Narastá aj klinické užívanie, kde sa podáva experimentálne aktívna látka, dvojito zaslepené štúdie. Jednoducho psychiatria sa znovu nazerá na tieto látky ako na potenciálne niečo, čo môže pomôcť jednotlivcovi alebo skupine jednotlivcov a celkovo spoločnosti. Takže preto som sa rozhodol v tom výskume zamerať na psychedelika, pričom je zaujímavé, že toto užívanie narastá aj na Slovensku a podľa dát 9% stredoškolákov 15-16 ročných má skúsenosti s nogénmi alebo korektnejší názov psychedelikami. Aby sme sa dostali ďalej, tak si najskôr v rýchlosti povieme, že čo sú to tie psychedelika, čo to robí, lebo je to dosť rozdiel proti káve. V podstate vám to zosilní introspektívnu pozornosť, expanzia percepčného spektra, to znamená, že sa vám zjemnia všetky zmyslové vnemy, vidíte rôzne geometrické a fraktálne vzorce, vetvia sa vám asociácie, synestézie, takže počujete farby a vidíte hudbu, mení sa vám priestorová orientácia, vnímanie času, zmenia sa vám kognitívne procesy, jednoducho kompletne sa mení, dočasne sa mení psychika, až si človek zažije akési dočasné rozštiepenie individuálnosti, depersonalizáciu a derealizáciu, čo ale umožňuje istý náhľad do svojho životného naratívu, do sebareflexie, kde si človek môže v danom zmenostave vedomia reflektovať rôzne veci, ktoré sa mu udiali a teda môže nahliadnúť na svoje vzorce správania cez nejakú inú optiku. No samozrejme je to viazané na setting, čo je vlastne, že intrapsychické faktory, to, čo sa deje vo vás a zároveň externé faktory, či už prostredie alebo sociálny kontext. No, takže keďže aj na Slovensku sú títo ľudia, ktorí užívajú takéto látky, v podstate ja si trúfam povedať, že jedný z najsilnejších molekúl, ktoré ľudstvo pozná, psychedelika, tak ma zaujímalo, že ako to je, ako sa líši, že či sa líšia Slováci pri
užívaní týchto látok oproti iným ľuďom na planete. Tak som robil výskum na 422 užívateľov psychedelík, na 975 užívateľov psychotropných látok a robil som výskum na 1700 užívateľov marihuany, ale to tu nemám teraz zahrnuté. No a to, čo vyšlo, bolo zaujímavé, lebo na Slovensku si teda tak myslíme, že ľudia, ktorí si menia psychiku cez rôzne molekuly, že to sú takí podivní asociáli, ktorí sú nevzdelaní, nepracujú a pravdepodobne sú štátu iba na nejakú príťaž a ukájajú sa v slasti. Pričom paradoxne vyšlo pri tejto skupine ľudí, že v podstate väčšina z nich je do nejakej miery vzdelaná, väčšina z nich je zamestnaná a väčšina z nich je v nejakom partnerskom vzťahu, čo tak nejak rozbíja ten typický predsudok, že ide o nevzdelaných, nepracujúcich asociálov, ktorí sú štátu na príťaž. Najčastejšie na Slovensku užívané sú lysohlávky, ktoré absolútne dominujú, potom je to ayahuasca a šalvia divotvorná, z syntetických najviac dominuje LSD a dimethyltryptamín a potom rôzne ich náhrady. To, prečo sú na Slovensku také dominantné, nie je až tak šokujúce, keďže tu v podstate rastie na každom druhom kopci, aj teraz je vlastne sezóna. Prvá psychedelická skúsenosť bola v priemere vo veku 20 rokov, medián 18, pričom počas celého života ľudia na Slovensku užili psychedelika okolo 10 krát medián a za posledný rok okolo 2-3 krát. Čo vlastne môže znamenať, že ľudia užívajúci psychedelika nie sú až takí hedonisti, ako napríklad pri cigaretách, pri alkohole, že je to niekoľkokrát do týždňa, alebo ako pri amfetamínoch alebo iných molekulách, kde to je párkrát do mesiaca. Jednoducho, tak ako som hovoril na začiatku, že to bolo skôr rituálne a ceremoniálne, tak aj tieto na území dnešného Slovenska v dnešnom čase tiež ľudia skôr preferujú užívať psychedelika nie takto hedonisticky a veľa, ale skôr občasne. Pre porovnanie na Slovensku je priemerný vek prvej skúsenosti, čo mi vyšlo o výskume, 16 rokov, pri alkohole je to 13 rokov. Tiež otázka, že čo tu reálne poškodzuje vyvíjajúci sa mozog. Preferencie užívateľov, tak drvivá väčšina až 3/4 preferujú užívať tieto látky bez nejakej organizačnej štruktúry, bez pravidiel, čo nie je úplne riešené, pretože tam môžu vzniknúť rôzne negatíva, o tom budem hovoriť ďalej. Štvrtina ľudí preferuje užívať rituálnym a ceremoniálnym spôsobom, buď pod dozorom šamanov alebo pseudošamanov, lebo s tým sa tiež roztrhlo vrece na sociálnych sieťach, kde každý druhý užívateľ sa sám identifikuje ako šaman a za 300 € ponúka trip a niečo, čo teda rozhodne nie je harm reduction, pretože sa objavili aj prípady sexuálneho obťažovania, aj znásilnení a jednoducho potom tí ľudia si budú tak trošku kult osobnosti a ezoterická scéna je nimi celkom presiaknutá. Takýchto pseudošamanov, ktorí si za toto pýtajú až neuveriteľné peniaze, pričom môžu dekompenzovať, znamená, že rozladiť psychiku a už existujúce psychické ochorenia ľudí. Takže toto je pomerne nebezpečné. Potom sa špeciálne venujem v publikácii subjektívne vnímané rizika psychedelík. A väčšina ľudí, teda, no nie väčšina, pardon, 43% preferujú užívať tieto látky v prírode, inak je to skôr buď na festivaloch, alebo v meste, v interiéri, na bytoch a tak ďalej. A väčšina ľudí preferuje užívať tieto látky za prítomnosti niekoho, to väčšinou ženy, ako som hovoril. Sú také skupinové ceremonie, kde 20-30 ľudí, podáva sa ayahuasca alebo peyote, obsahujúci meskalín. No a keďže sa objavili aj tieto prípady, či už obťažovania alebo znásilnenia, keď je človek úplne, ako som hovoril, tie účinky psychedelik, keď je človek úplne bezbranný, nevie, kde on začína a kde končí, čo je to čas, čo je to človek, prečo existuje, vtedy ten daný človek nevie o ničom, tak vtedy je pomerne ľudská schránka krehká a niektorí ľudia parazitujúco sa na tých ľuďoch nakrmia, že ich sexuálne obťažujú. Takže nie sa čomu čudovať, že ženy preferujú užívať takéto molekuly vždy za prítomnosti niekoho. Rozdiely medzi mužmi a ženami, tak na Slovensku v tejto subkultúre sú muži starší, užívajú tieto látky, začínajú s tým v dosť mladšom veku, počas celého života ich užili výrazne viacej, požadujú aj častejšie dekriminalizáciu, avšak paradoxne ženy sú v tomto dosiahli väčšie vzdelanie. Čo sa týka, keď som sa pýtal na legislatívny rozmer, tak je zaujímavé, že ak si všimnete, tak väčšina ľudí preferuje, aby boli tieto molekuly dekriminalizované pre vlastnú potrebu a zároveň výskumne skúmané.
Nie je tam väčšina takých, ktorí by chceli, aby to bolo legálne pre vlastnú potrebu a zároveň výskumne skúmané. Čo je celkom paradoxné, že ľudia uprednostňujú skôr dekriminalizáciu, než aby to bolo voľne dostupné kdekade, čo je tiež možno istý náznak toho, že reflektujú, že to nie sú žiadne lentilky, ale že ide o jedny z najsilnejších molekúl, kde ak by sa k tomu dostali ľudia, ktorí na to nie sú úplne pripravení, tak by im to mohlo akoby výrazne poškodiť psychické zdravie. Toto je veľmi škaredá tabuľka, že toto len tak rýchlo prebehneme. V podstate sa ľudia na Slovensku, muži a ženy medzi sebou nelíšia v tom, ako vnímajú, že či sú tieto látky užitočné, vnímajú ich ako užitočné, vnímajú ich ako, že je tam síce ťažšia integrácia tej skúsenosti po odznení zmenených stavov vedomia, než v porovnaní napríklad s marihuanou. A zároveň ich paradoxne vnímajú ako relatívne bezpečné. Ale to je len určitá špecifická skupina ľudí, ktorá sa vzdeláva v harm reduction princípoch a teda si dopredu pripravuje tú niekoľkohodinovú intoxikáciu tak, aby minimalizovali všetky možné rizika a nevýhody a maximalizovali potenciálny užitok, ktorý tam hľadajú. K tomu sa vlastne o chvíľu dostaneme, že čo to tam hľadajú. Ešte som nazval niečo tak divoko, že drogové menu. To bude tým, že vo všetkých prieskumoch, ktoré som robil, či už na tých 1600 užívateľov marihuany, 975 užívateľov psychotropných látok, ale týchto, čo užívajú halucinogény, tak sa objavuje tzv. Polysubstanzius. Neexistuje nič také ako užívateľ marihuany alebo užívateľ amfetamínov. Väčšinou na Slovensku je kombinovaný vzorec užívania, kde ľudia užívajú v podstate počas priebehu roka kdečo. Môžeme povedať, že v týchto subkultúrach sú ľudia akýsi hľadači zmenených stavov vedomia, kde si teda nariedia svoje vedomie a svoju psychiku cez rôzne molekuly v priebehu roka a skúmajú, že čo to s nimi robí. Zaujímavé aj je, že 45% ľudí, ktorí užíva psychedelika a zároveň za posledný týždeň fajčilo tabak, 45% za posledný týždeň užilo alkohol a takmer 60% za posledný týždeň užilo v nejakej forme kofeín. Tiež hovorí, ako som mal na začiatku, že ľudská bytosť prirodzene vyhľadáva nejaké zmeny stavy vedomia, niečo, čo ich nakopne, zúži pozornosť, nabudí v inom okamihu pri nejakých sociálnych rituáloch, ja neviem, sobota večer s kamarátmi, tak si zase uvoľnia cez alkohol. Jednoducho, že neexistuje niečo ako nejaká škatulka, kde človek užíva iba určitú molekulu. Jednoducho na Slovensku dáta ukazujú, že ľudia experimentujú so všeličím a v rôznych podobách, takže polysubstanzius. Teraz sa dostávame k tomu, že prečo vôbec ľudia sú ochotní ísť do takto divokých zmených stavov vedomia, kde na 6-7 hodín vám defragmentuje psychiku, kde vám dočasne odinštaluje vlastnú individuálnosť a vy si tam zažívate rôzne stavy, kde vlastne ani nie ste schopní verbalizovať svoje veci, lebo dojde k tzv. Ego-smrti, rozpadu ega, depersonalizácii a derealizácii. No, ľudia uvádzajú, že najčastejšie užívajú tieto látky z dôvodu sebapochopenia, sebapoznania, sebarozvoja, z dôvodu liečby, z dôvodu filozofických a spirituálnych vhľadov, nejaká celistvosť a jednota všeobecná, ja nemyslím ten obchod, akoby niečo také spirituálne. Uvádzajú, že užívajú tieto látky kvôli otvorenosti myslenia a inej perspektívy, čo im umožňuje nazerať na rôzne veci rôzne. Objavil sa tam aj hedonizmus a taktiež niečo, na konci čo tam teraz prečítať. Zvedavosť na novú skúsenosť, čo tiež vlastne súvisí trochu s hedonizmom. Teraz len pre ilustráciu, v podstate, škoda, že to tak odseklo, tu sú ilustratívne výroky, že ako ľudia opisujú, prečo sú ochotní ísť do takýchto dlhodobých zmených stavov vedomia s tými relatívne najsilnejšími molekulami, ktoré ľudstvo pozná, tak opisujú to, že ako utriedenie myšlienok, vyriešenie niektorých vnútorných otázok. Čo sa týka lisohlav, tak raz za rok hovoríme tomu o čistom mozgu, alebo chceme sa o sebe dozvedieť viac, ako fungujú moje psychické pochody, rozpustenie ega, sebareflexia. V kontexte liečby to opisujú tak, že potrebovala som zistiť, čo sa skrýva v podvedomí, aby som sa vyrovnala s vecami, ktoré spôsobovali nespavosť. Neskôr som sa začala liečiť na anorexiu, alebo tam je výpoveď človeka, ktorý užíval množstvo tvrdých drog a
po týchto psychedelických skúsenostiach v sebe reflektoval a našiel nejaké toxické prejavy správania, rozpadlo sa mu ego a začal po tej skúsenosti na seba nazerať inak a modifikoval svoje správanie, až to viedlo k tomu, ako píše, že skončil aj s tvrdými drogami, aj s cigaretami a ostal verný až do dnešku len marihuane a občasnej fľaške vína. Opisujú, ako im to pomáha na depresívne stavy a anhedóniu, ako pomáha pri otvorenosti myslenia, že to máme ako tradíciu, vždy na jeseň ideme na hory načerpať novú energiu a troška si defragmentovať mozog, porozmýšľať, uvedomenie si márnivosti dnešného životného štýlu, vidieť nad rámec bežného. Prípadne o tej zvedovosti, tak toto je skôr také hedonistické, že číra zvedovosť, poznanie niečoho nového, získanie iného pohľadu na vec. Tam boli desiatky takýchto výrokov z tých stoviek respondentov, ja som to takto kategorizoval. Z toho hedonizmu aj zabaviť sa, rád sa zabavím, chcem zažiť všetko, čo je teda súvisia aj s tými rizikami, lebo si môžu teda privodiť rôzne psychické ochorenia, ak ten zážitok nie je dostatočne integrovaný. Zaujímavé sú filozofické a spirituálne vhľady, ako to opisujú ten zážitok, lebo tam sa ťažko verbalizuje. Napojiť sa na Matku Zem a komunikovať s anielmi prírody, zistiť, čo je mimo materiálneho sveta, spirituálne rozšírenie myslenia a pointy života a tak ďalej. Od jedného užitia som už asi 10 rokov nezabil ani pavúka, precitol som viacej k hodnote života. Jednoducho to defragmentovanie individuálnej psychiky na takú tú kolektívnejšiu úroveň tých ľudí potom spätne, keď sa vrátia do reality, preformátuje na to, že sú viacej citliví k existencii, inak sa pozerajú na seba, inak sa pozerajú na vzťahy navôkol, inak sa pozerajú na spoločnosť ako takú, negatívne hodnotia konzumný životný štýl. No a to sú vlastne akoby motívy. No a keď som to overoval naprieč Severnou a Južnou Amerikou, ako to vyšlo v štúdiách, tak Slováci a Slovenky teda tie dôvody, ktoré opisujú, tak sú jednak jednej podobné tomu, ako je to vo vedeckých štúdiách v zahraničí, kde viacerí ľudia opisujú, že užívajú tieto halucinogény alebo psychedelika hlavne pre zlepšenie vhľadov do seba, do svojho života, nazerania na seba, na spoločnosť, ohľadne osobného rastu, emočnej katarzie, kontakt so spirituálnym a tak ďalej. A potom som sa vlastne zamerával na to, že v čom vidia teda také tie najväčšie benefity a že aký je tam najväčší potenciál. Tak ako môžete vidieť, dominuje, že otvorenosť a iná perspektíva, že môžu teda na veci nazerať z rôznych pohľadov počas daného zmeneného stavu vedomia, ale aj potom, tzv. Afterglow. Veľmi silná je tam tá spiritualita, akcent na existencionalizmus a potom ako sa im zmenia hodnoty a postoje vo vzťahu k prírode, vo vzťahu k spoločnosti a tak ďalej. Silná je tam aj liečba, alebo inšpirácia, kreativita, zmierenie sa a akceptovanie. Hej, každý sme sa narodili nejako. Pre veľa ľudí je ťažké sa zmieriť s tým, do akého sa tela narodil. Niekto sa cíti veľmi obézny, potom sa za to hanbí. Niekto sa narodí a neviem s čím. A jednoducho tieto zážitky, kde človek počas tej dlhodobej intoxikácie, kde je zmenené vnímanie času, tak si tak prechádza celkovo svojím životom, kde sa z nevedomia vyplavujú obsahy a ten človek sa vlastne môže nazerať na svoje prejavy správania, na svoj život z inej perspektívy a tam sa môže zmieriť a akceptovať s tým, čo sa mu stalo, prečo sa mu stalo, ako sa to stalo a vyrovnať sa s tým ďalej. Toto bolo veľmi často opisované aj v mojom výskume a hlavne to bolo opisované naprieč celou planétou, čo sa týka psychedelických štúdií. Teraz vás nechcem úplne unúdiť týmito dátami, že by som zase tu dával príklady toho, tak to aj rýchlo prebehnem. Tak ako to ľudia opisujú tú otvorenosť, tak umožňa vidieť a nielen pozerať, lebo oko sa len pozerá, ale nevidí. Človek spozná, aká je krehká psychika, ako málo nás delí od toho, aby sme boli blázni. Zamyslí sa nad tým, čo je realita, či je to vôbec reálne okolo nás. Mimochodom to preto, lebo v Československu bolo kedysi taká psychedelická výskumná veľmoc. Na katedrách psychedelii, na katedrách psychológie sa na rôznych seminároch sa podávali psychedelika s cieľom, aby tí študenti písali o tom reporty, lebo bolo to na to nazerané ako psychomimetika, teda že to modeluje psychózu a v danom stave si môžete akoby zažiť umelú schizofrénu a teda môžete lepšie pochopiť tých pacientov, takže to sa na Slovensku aj v Čechách celkom dialo, že preto to aj tak niektorí ľudia opisujú. Otvára myseľ, ak ste so správnymi ľuďmi, aj nepríjemné zistenia viete vstrebať a v teréznom stave sa pokúsiť byť lepší.
zase o tej liečbe, hej, doplnok dlhodobej psychiatrickej ambulantnej aj nemocničnej liečby, terapia úzkostných a depresívnych stavov. Proste opisovali, že prečo do toho idú a čo v tom najväčší obraz vidia. A ja samozrejme mierim k nejakej pointe, preto to celý čas hovorím, tu sa dozviem o chvíľu. Opisovali ten rozvoj osobnosti, vyšší rozmer seba spoznania, duchovné a emocionálne aspekty pre rast a rozvoj osobnosti, zmena svojho egoistického ja, ktoré chce byť stále viac ako ostatný, na rovnosť, rešpekt a lásku. To je to, že keď sa tam defragmentuje tá psychika z toho individuálneho a pri ego death, pri rozpade ega, keď sa v podstate defragmentuje na kolektívnu úroveň, čo sa veľmi deje, keď zase spíte alebo snívate, to niečo podobné, tak potom si človek odnáša ten zážitok a mení sa to egoistické ja na to, že človek je viacej taký hovorí o rešpekte, láske, hej, preto aj tí hippisáci peace and love. Áno, už mám 10 minút, tak už pomaličky sa blížime ďalej. Takže podobne aj tieto výroky zmierenie a akceptovanie, hej. O tej spiritualite tam bolo veľmi často prepojenie s Bohom a s Matkou Zemou, so svojou životnou cestou a zmyslom života, skúsenosti mystiky, rozvoj spirituality a tak ďalej. Existencializmus tam veľmi často opisujú, tam vidíte tie čísla, 360 ľudí. Človek uvidí svoju malosť v priamom porovnaní s nekonečným mnohorozmerom momentu, dočasný rozklad ega, uvedomenie si vlastnej bezvýznamnosti, branie života s nadhľadom. A to také akoby vizuály, ako to niektorí ľudia, ktorí majú s týmto skúsenosti, opisujú tieto zážitky 6-hodinových aj dlhších intoxikácií, respektíve zmeny stavov vedomia. Objavil sa tam často aj hedonizmus, ktorý môže viesť k nesprávnemu setu a settingu, čo môže následne viesť k nepekným skúsenostiam, tzv. Náročná psychedelická skúsenosť, alebo vy to možno poznáte ako bad trip. To môže dekompenzovať rôzne psychické ochorenia a výrazne môže človeku poškodiť, že bude potom ťažko sa mu nachádzať v realite akoby pokračovanie. Hej, máte nejaké pracovné povinnosti, máte nejaké vzťahové väzby a tam nejaké povinnosti. Jednoducho po takom nepríjemnom zážitku môže byť človek môže sa ťažšie vrátiť naspäť do tej reality a môže sa jednoducho defragmentovať, depersonalizovať a môže si poškodiť. Preto neodporúčam úplne tých EZO šamanov. Inšpirácia, jednoducho umelci to opisujú ako taký boost do svojej inšpirácie, ale kvôli času ideme ďalej. Hodnoty a postoj príroda. Tak ľudia opisujú, ako to neuveriteľne preformátovalo ich pohľad na prírodu ako takú, uvedomenie si závislosti ľudstva od prírody, nahradenie ľahostajnosti za ekologickú uvedomelosť. Ľudia si po zážitku so psychedelikami viac uvedomia hodnotu seba, iných a prírody a spojenie medzi týmito prvkami. Ohľadne spoločnosti, tak láska a miera empatia, súcit s inými, pochopenie sveta môžu pomôcť naučiť súcitu a pocitu svornosti. To stále to sa opisujú v podstate to, ako sa defragmentuje to individuálne, čo potom sa prežíva ako kolektívne so všetkým všade. To sa ťažko natrepe do nejakých slov, do nejakých zvukov, to ako vysvetľovať človeku, čo nikdy nemiloval a nebol milovaný, že čo je to láska. Hej. Tak človek, čo nikdy nezažil tieto veci, tak sa to celkom ťažko opisuje. Ale ja predpokladám, že v tejto miestnosti sú nejakí ľudia, ktorí majú zažité psychedelika. Ohľadne konzumnej spoločnosti, že psychedelika majú podľa mňa pre jednotlivca potenciál všade tam, kde je potrebné upratať vedomie, osobnosť a minulosť, budúcnosť. Ak by bola spoločnosť zložená z ľudí s uprataným vedomím a osobnosťou, prosociálne, nenásilné, altruistické, tak by spoločnosť mohla vyzerať inak, než keď je zložená z toho, čo je teraz, teda z neurotických konzumných naháňačov peňazí, kde sme presvedčení, že tých peňazí musíme mať čo najviac a pomíňať čo najviac. Odpútanie sa od materiálneho sveta, ponorenie sa do seba samého, nadradený pohľad a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme niekto tam aj nevidel žiadne benefity. No takže takto vyzerala tá schéma, kebyže to dáme všetko dokopy. A ako tam citujem tieto štúdie, lebo ja som na Slovensku, aby som tu neišiel do väzenia za šírenie toxikománie, takže ja musím všade citovať vedecké štúdie. Takže to, čo uvádzajú slovenskí užívateľia a užívateľky, tak nachádza oporu vo vedeckých štúdiách. Naozaj psychedelika často vyvolávajú hlboké a spirituálne významné fenomenologické zážitky, ktoré môžu mať pozitívny dopad, ak je dodržaný sedem setting, teda intrapsychické aspekty a externé aspekty, sociálne a prostredie.
A štúdie teda naznačujú, že je tam veľký potenciál, preto je tak veľa tých štúdií a preto to tak narastá a mnoho ľudí na to tlačí, čo možno poznáte z médií ako tzv. Psychedelická renesancia. Toto môžeme preskočiť, aj toto. No ja som v podstate meral, že či skúsenosť so psychedelikami a skúsenosť s týmito látkami môže viesť k navýšenej, ako to nazvať, že jednoducho ľudia, ktorí mali nedávno psychedelické skúsenosti, tak výrazne viacej skórovali v dotazníkoch, ktoré boli zamerané na vzťah k prírode. Jednoducho ľudia, ktorí si užívali či už marihuanu alebo psychedelika, tak výrazne viacej uvádzali, že majú vyšší vzťah k prírode a k spiritualite, než ľudia napríklad pri alkohole, kde to je naopak. Tu je to so spiritualitou. Už mám tuším iba 5 minút, tak sa blížim k záveru. A tu zase iba štúdie, ktoré dokladajú to, čo som tu teraz hovoril, že to nie sú úplne veci otrhnuté od reality, ale vo vedeckých štúdiách, Web of Science, Scopus a tak ďalej, dá sa cez kľúčové výrazy o psychedelikách nájsť štúdie, double blind, zaslepené experimentálne štúdie, ktoré potvrdzujú, že tieto látky majú výrazný potenciál. No, takže čo? Že aké je zhrnutie? No tak teraz blížim tej pointe, hej. Ako som na začiatku hovoril, tak ľudia si menili svoju psychiku cez rôzne molekuly od pradávna, zrejme v tom aj budú pokračovať. Jednak existujú voľne v prírode tieto molekuly, ale s rozvojom vedy a techniky budú pribúdať aj rôzne syntetické psychotropné molekuly. Jednoducho, drogová problematika tu bola, je a bude a mali by sme teda vychádzať z čo najaktuálnejšieho vedeckého poznania, aby sme to lepšie uchopili, než aby to bolo cez nejaké predsudky. Nemôžno hádzať všetky molekuly do jedného vreca a unisono ich nálepkovať ako fuj. Chápem, že niektorí ľudia možno pri amfetamínoch alebo pri alkohole, kde človek sa ožere a zabije 5 ľudí nediaľno odtiaľto, má možno tendenciu hádzať všetky meníče psychiky do jedného vreca a usudzovať, že tam môže byť iba zlo. Ale ja som sa cez tieto výskumy, či už zahraničné, alebo cez to, čo som robil na Slovensku, snažil poukázať, že mnoho ľudí nemení si tú psychiku len cez ukájanie sa v nejakom hedonizme a ha, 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 hi, hi, hi a party hard, ale že to skutočne robia cez nejakú snahu o nejakú sebaaktualizáciu, snahu o nejaké liečenie, či už svojich traum z detstva alebo z dospelosti, z nejakých obav. Jednoducho to vnímajú ako nejaký štít voči nástrahám externá alebo z interna a preto drogové problematiky by mali v 21. storočí reflektovať na to, že niektoré molekuly majú rôzny potenciál, užitočný potenciál, napríklad v paliatívnej liečbe. Ak by teraz, dúfam, že sa to nestane, ale by niekto z vašich príbuzných mal nevyliečiteľnú chorobu, tak asi okrem toho, že zomiera, tak sa obáva, že čo zostane s jeho blížnymi. A jednoducho takéto psychedelika a terapia so psychologom, psychoterapeutom by mohla viesť k nejakému ako to nazvať, zmiereniu sa s odchodom, že ak sú tam takto silné aspekty ohľadne spirituality, tak by možno ľudia, ktorí majú nevyliečiteľnú chorobu, viem, že o 4 mesiace zomriem, tak možno tu by bola na mieste takáto terapia, aby ten človek mal ten zvyšok, aby ho prežil s odsťou ten odchod aj jeho rodina. Prípadne, tak ako spomínala Marianka, že Timothy Leary sa snažil vo väzeniach cez psychedelika preformátovať štruktúru osobnosti tých ľudí, aby boli viacej integrovaní do spoločnosti a nepremýšľať nad tým antisociálnym správaním, ale ako som opísal, aby to išlo cez altruizmus, prosociálnosť. Jednoducho, že tieto molekuly, ak je to správne poňaté, odborne poňaté v správnom setu a settingu, môžu človeka seba aktualizovať do prosociálneho správania a ubrať z nejakého egocentrizmu a taký, že jenom ja. Takže týmto vám ďakujem za pozornosť. Ak by niekto chcel kontakt, tak Marek Lukačovič, Proton Mail, alebo na Facebooku Marek Lukačovič. Buď teraz nejaké otázky, alebo ja sa teším na tie chlebíčky, tak potom kľudne tam nejaké otázky. Ešte máme čas, tak môžeme ísť pred chlebíčkami. Teraz budú chlebíčky, aby ste vedeli. Teraz bude pol hodinka pauza, ale máme pár minút, takže ak máte nejaké otázky. Ja ti ďakujem veľmi pekne za prednášku. Najskôr potlesk, poprosím.